Ako sa reálne motivovať pre zvládanie vašej chronickej bolesti, tak v tejto prezentácii si ukážeme niekoľko praktických stratégií, ako získať kontrolu nad vašim zdravím a vašim telom. Prvý bod. Začnite prečo? Pretože vy nie ste obeť, ale vy aktívne preberáte kontrolu nad vašim zdravím. Častý problém je, že pacienti čakajú alebo prídu s tým, že spravte so mnou niečo, vyliečte ma. Riešenie? Prevezmite kontrolu a zodpovednosť za vaše zdravie, za vaše telo a za to, ako sa k nemu správate. Napíšte si 3 kľúčové dôvody, prečo chcete zmeniť vaše zdravie a váš život a prečo chcete byť opäť bez bolesti a na sebe pracovať. Ďalší bod. Malé víťazstvá spúšťajú ďalšie akcie. Každý deň by ste mali spraviť jeden malý krok. Keď si to prirovnáme, pokiaľ poviem zjedzte slona, poviete si, to je neuskutočniteľné. Pokiaľ si ale každý deň dáte z toho slona malý steak, tak raz sa k tomu dopracujete. Preto si rozpíšte váš hlavný cieľ a rozdielte si ho na niekoľko alebo možno čo najviac drobných cieľov. A takto krok po kroku sa dokážete efektívne dostať k tomu vytúženému cieľu, ako napríklad zbavte sa bolesti a chronických bolestí. Vaša úloha bude aj, aby ste každý deň splnili napríklad jeden malý tento krok, alebo napríklad každý týždeň. Ale ideálne mať to rozfazované možno na každý deň. Vždycky majte plán B a nikdy sa nevzdávajte. Problém je, že nie vždycky môžete splniť ten nejaký konkrétny cieľ, ktorý ste si zadali na daný týždeň napríklad. Ale len kvôli tomu, že to neviete dosiahnuť, tak to nezdávajte. Dajte si plán B. Napríklad nestíham cvičiť 25 minút denne, tak môj plán B budem cvičiť aspoň 10 minút. Nestíham ísť spraviť nejakú kardioaktivitu, beh 20 minútový, plán B, dám si aspoň prechádzku. Alebo si dám domáci stretching. Vždycky majte nejaký náhradný plán aktivity. Mentálne odmeny. Je to veľmi dôležitá súčasť, pokiaľ chceme systematicky, dlhodobo a sústavne pracovať. Potrebujeme mať tú pozitívnu motiváciu, pretože problém je aj to, že často sa cvičenie vníma ako povinnosť, no ale riešenie je, skúste si ho trošku možno tak sugerovať, že je to vaša odmena. Je to cieľ k tomu, aby ste boli bez bolesti. Je to cieľ k tomu, aby ste zvládli odkráčať dlhšiu trasu. Tu sa veľmi často potrebujete vrácať k tomu, že prečo. Keď máte definované prečo, že chcem byť bez bolesti alebo chcem zlepšiť svoj stav natoľko, aby som mohol ísť napríklad za svojimi vnúčatami alebo hrať sa na ihrisku aktívne so svojimi deťmi, tak vždycky, keď sa k tomu vrátite a poviete si, že áno, to cvičenie je tá cesta, ktorá ma k tomu dosiahne a je to odmena pre mňa, lebo po tom cvičení sa cítite lepšie, cítite sa uvoľnenejšie a ste o krok bližšie k vašemu cieľu. Keď sa nedarí, vždycky sa vráte k prečo. Keď máte najťažšiu chvíľu, vždycky sa vráte k prečo. To prečo je preto dôležité mať zadefinované od začiatku. Napíšte si ho, vytlačte si ho, zaveste si ho všade len, kde je možné. Tímové záväzky. Keď ste sám, ľahko sa vzdáte. Nikto vás nevidí, nikto z vás nesúdi, nemáte nejaký tlak. Preto je dobré napríklad dať nejaký verejný záväzok, verejnú výzvu, dohodu s manželkou napríklad, kde dané stanovené ciele budete mať v rámci harmonogramu a ich nesplnenie budú vidieť aj oni a budete si hlavne vy sám vedomí, že nechcete sklamať ani tých ľudí okolo. Spoločné skupiny, nejaká sociálna skupina ľudí s podobným problémom vám vždycky vedia pomôcť, dodať silu, dodať energiu, preklenúť tie najťažšie časti. Ten parťák, keď to nie je celá skupina, môže to byť parťák, aj v športe je bežné, máme tréningového parťáka, potrebujete sa proste vzájomne ťahať. Viditeľný progres rovná sa viditeľná motivácia. Skúste si tie svoje ciele nejak trošku kvantifikovať. Keď máte podrobný plán a podrobnú stratégiu, je tá spätná väzba už len to, že si odkliknete alebo odfajknete každý jeden krok. Už to je úspech. Každý cieľ, ten čiastkový, ktorý ste dosiahli.
Môžete si viesť denník bolesti, alebo možno skôr tak motivačne denník nebolesti. Čiže zapíšete si každú aktivitu, ktorá vás predtým bolela a teraz ju už viete vykonať bez bolesti alebo s menšou bolesťou. Môže to byť aj denník úspechov, že dnes som odkráčal 10 minút, čo som nebol ešte pred mesiacom schopný. Alebo dnes som zahral futbal po 5 rokoch, čo som toho nebol schopný, alebo som mal obavu a dnes som ho bol schopný hrať 20 minút s deťmi, bez toho, aby som mal nejaký panický atak, bolesti, alebo aby som to musel prerušiť uprostred hry. To dosahovanie cieľov môžete merať aj pomocou nejakých nositeľných zariadení. Samozrejme je otázna presnosť merania počtu krokov, ale pokiaľ ste ten istý človek s tým istým náramkovým zariadením a jeden mesiac vidíte, že máte priemerne 3000 krokov denne a druhý mesiac je to už 6000 krokov denne, tak je to dostatočne objektívna spätná väzba na to, aby ste vedeli, ako rapidne sa zlepšujú alebo zväčšujú vaše aktivity, pohybové aktivity. Môžete mať aj fotky pred a po, hlavne pokiaľ chcete meniť zloženie tela, prípadne držanie tela. Môžete, pokiaľ ste analytickejší typ, si toto všetko dať aj do nejakých grafov pokroku. 6 kľúčových stratégií pre motiváciu sú teda: začnite s prečo, prevezmite kontrolu nad svojim telom a zdravím. Malé víťazstvá každý deň, rozkuskujte si to a plňte ciele krok po kroku. Majte vždycky plán B, nie vždycky sa dá cvičiť podľa plánu, môže do toho prísť niečo, napríklad choroba. Vtedy asi nebude vhodné si zabehnúť alebo si dať nejaký silový tréning. Ale keď príde choroba, tak si môžem dať mentálne cvičenie, relaxáciu, meditáciu. To všetko nám môže pozitívne ovplyvniť aj chronické bolesti a naše zdravie. Mentálna odmena. Nastavte sa tak, že to cvičenie je odmena. Spájajte dosiahnuté cvičebné úspechy s nejakou aj inou odmenou. Napríklad, ak celý týždeň odcvičím to, čo som si naplánoval, pôjdem cez víkend do kina na ten film, na ktorý sa tak teším. Ideálne samozrejme voliť si také odmeny, ktoré nemajú nejaký negatívny dopad na naše zdravie. Čiže ak celý týždeň odcvičím tak, ako mám, pôjdem si dať do McDonaldu masné hranolky, nebude to najlepšie. Sociálny tlak. Zverejnite svoj záväzok. Napíšte ho na Facebook, napíšte vaše ciele, čo chcete dosiahnuť. Alebo sa dohodnite s vašou rodinou. Vstúpte do nejakej skupiny, ktorá má podobný problém a dohodnite sa s nimi, nájdete si svojho parťáka. Viditeľný progres. Kvantifikujte, sledujte plnenie cieľov, hodnoťte to, ako sa zlepšujete. Ak tieto princípy budete aplikovať, tak vaša motivácia sa môže drasticky zlepšiť. Samozrejme, máme aj úzke prepojenie na ďalšie prednášky, ako je prednáška o zlepšení spánku, pretože keď máte nedostatok kvalitného spánku, chýba vám energia, chýba vám motivácia, chýba vám pozitívne mentálne naladenie, zhoršuje sa vaša psychická stabilita, mentálny výkon, imunita a množstvo ďalších faktorov, čiže napojte na to aj spánok. Motivujte sa k lepšiemu spánku. Jedno ovplyvňuje druhé, druhé ovplyvňuje prvé. Ak máte problém s udržiavaním a budovaním návykov, nie je to len o motivácii. Sú aj techniky, ktoré sa zaoberajú práve budovaním a udržiavaním návykov a aj na túto tému máme pre vás prednášku. Vzdelávajte sa v týchto oblastiach aj mimo nás, je veľké množstvo odporúčanej literatúry, alebo navštívte aj nejakého špecialistu z iných oblastí. Tak či tak, držím vám palce v zlepšovaní vášho zdravia a v prípade akýchkoľvek otázok sa na nás obráte. Sme tu pre vás.